rovno povedala manželovi. Ona vraj nemôže, nechce s ním žiť, že rozsobáš. Ja, za starých čias tak nebývalo však. Čo by nebývalo, pán môj? Aj predtým bývalo, ale menej. V dnešných časoch ani možné nie, aby toho nebolo. A to už prečo? V dnešných časoch náramne sme školovaní, vzdelaní. V čom je tu na vine vzdelanie? Veru, náramne sme vzdelaní. Už ani nevieme, čo by sme. Rád by som vedel, ako vysvetlíte súvislosť medzi vzdelaním a nezhodami v manželstve. Tie časy, keď ženy predávali ako na jarmoku, sa už dávno minuli. Alebo si myslíte, že je lepšie to, čo bolo? Ženík s nevestou sa ani nevideli. Brali sa na verím Boha. Spriahli ich pre majetok a potom sa zhrízali celý život. Za to dnes sa všetko smie. Nevidíš sa mi, nájdem si iného. Rodič už nič neznamená. Dovolte, to len zvieratá možno páriť, ako sa gazdovi zapáči. Ale ľudia sa navzájom zbližujú a žijú spolu na základe čohosi iného. Ako tak môžete vravieť, milostivá pani? Zviera je prepitujem nemé hoviatko, ale človeku je predsa daný zákon. Ako advokát, prosím, rád by som sa opýtal. Aký zákon ráčite mať na mysli? Mravný zákon, pán môj. No čo je to mravný zákon? Žiť s niekým bez lásky, bez vzájomného porozumenia, bez zhody. Práve to je v rozpore s mravným zákonom. Len láska dáva zmysel manželstvu. Vám je, pane Dusno, vidím, že sa necítite dobre však. Ak dovolíte, milostivá pani, otvorím okno. Ale netreba. Mne netreba otvárať. Nič mi nie. Len z toho vášho dárania mi je na nič. Láska. A máte na mysli samé nehanebnosti, ohavnosti. Zvieratá sa stýkajú len vtedy, keď môžu splodiť potomstvo. Len za tým účelom. To má zmysel. Ale človek, kráľ prírody, smilní, kedy sa mu zachce. A ešte sa mu máli. Len čím viac rozkoše vychutnať. Ba človek si na toto opičie zamestnanie vymyslel pekné slovíčko láska sem, láska tam, podfuk, ktorý má ospravedlniť bezúzdnú svinskú požívačnosť. Mne nehovorte o láske. Ako možno žiť s niekým bez lásky? Predtým takto neuvažovali. To len teraz je taká móda. Láska. Žene sa dačo znevidí a už má na jazyku. Odídem od teba, lebo ťa už nemám v láske a basta. Ešte aj u sedliaku sa ujela táto móda. Vraj tu máš svoje gate a košele, ja odídem s Vaňkom, má kučeravejšie vlasy ako ty. Už ženská prestala mať strach. To je to. Strach? Aký strach máte na mysli? A bude sa báť svojho muža. Taký strach, pán môj. Tie časy sú už nenávratne preč. A veru nie, milá pani. Ako bolo, tak aj bude. Žena Eva z mužovho rebra bola stvorená a tak zostane na veky vekov. Amen. A poslušná bude mužovi svojmu. To len vy muži si tak myslíte. Sebe ste dali slobodu a ženy by ste najradšej pod zámkom držali. Za to vy si môžete dovoliť všetko však. Dovolenie nikto nedal. Lenže chlap, viete, ten nič domov neprisadí. Za to žena, až krehká je to nádoba. Vraj krehká. Nádoba, ale plná zmyselnosti, prefíkanosti a pretvárky. Žena vie, že aj tá najvznešenejšia, najpoetickejšia láska nezávisí od žiadneho mravného zákona. Závisí jednoducho od telesnej blízkosti, od dráždivej telesnej zmyselnosti, od obnažených pliec a nahých prs, od obopetého, vytrčeného zadku. Áno, od tých všakových, ligotavých čačiek a voňaviek, od hudby a tanca. Žena dobre vie, že my chlapi iba tárame o vznešených citoch a vysokých mravoch. V skutočnosti nám ide o niečo celkom nevznešené a nemravné, o nahé telo.
Máme, čo sme chceli. Chceli sme, aby sa ženy stali nástrojom zmyselnej rozkoše. Prosím, stali sa a zmierili sa s tým. Dobre, budeme nástrojom rozkoše, ale práve týmto nástrojom si vás podmaníme, zotročíme. Dnes je žena iba tovarom na trhu, alebo návnadou v pasci. Sotili sme ju na najnižší stupeň poníženia medzi zvieratá. Aj tie majú len telo a to je jediné, čo nás na zvieratá a ženách zaujíma. Hnus. To je strašné. Aj žena je človek, nemyslíte? Cíti takisto ako muž. A čo má teda robiť, ak zistí, že muža nemá rada? Čo? Nemá rada? A to už ako? Musí mať rada, preto mu je ženou. Nie, nemusí. Keď ho nemôže mať rada, nemusí. Srdcu sa rozkázať nedá. Tak podľa vás čo? Nájde si iného, či ako? Alebo bude klamať a tajne podvázať muža? Fuj. Otázka je, čo má v takom prípade urobiť. Aj z právneho hľadiska je to problém. To sa nesmie stať, aby žena klamala muža. Aby s iným... No veď, to by bola Sodoma a Gomora. Ale čo keď sa to pritrafí? Stávajú sa predsa také veci, nie? Nie. Ženské pohlavie treba od prvoti držať na uzde, lebo inak sa načisto zopsuje. To vám hovorím ja. Na uzde. City sa nedajú držať na uzde. To nie je kôň. Tak veru. Nie, na uzde. Never koňovi v poli a žene v dome. No, ľudkovia moji, mne už na čím vystupovať, áno. Pomaly budem doma, tak veru, tak. Vynesiem si kufrík na chodbu. Čo znosila pani na toho stáčeka? Také barbarské názory na lásku a manželstvo som už dávno nepočula. Veru. Ešte ďaleko máme k európskym názorom. Ako advokát by som vám... Najhoršie je, že takíto ľudia nikdy nepochopia, že láska je čosi vznešené, posvetné. Čo už je na láske vznešené a posvetné? Táraniny. To, čo nazývate láskou, je v skutočnosti čosi strašne odporné a svitské. O tom je hanba a hnus, čo i len hovoriť, nie to konať. To už sama príroda tak zariadila, že je to hnusné a hanebné. Len my, mravne skazení ľudia, sa tvárime, že je to krásne, vznešené, ušľachtilé, len aby sme sa s čistým svedomím mohli oddávať tejto neresti. A nie len tak skromne, ale v celej zvieracej nemiernosti a zhýralosti. A potom sa čudujeme, že túto zvrhlosť sprevádza vždy vzájomný odpor, zlosť a nenávisť oboch spoluvinníkov. Pritom je to normálny protest ľudskej prirodzenosti proti vystrájaniu zmyselného zvieraťa v nás. A to i nazývate láskou? Iba láska posvecuje manželstvo. Manželstvo bez lásky je nemorálne. Veru tak, milostivá pani, iba láska. S prepáčením, ráčite hovoriť, láska posvecuje manželstvo. Ak sa smiem opýtať, aká láska? Aká? Skutočná láska. Skutočná láska. To je s dovolením čo? Prepačte. Vy ste nás celý čas mlčky počúvali, ale ja som videl na vás, že nesúhlasíte. Pani chcela povedať, že ak medzi mužom a ženou je skutočná láska, áno. tak manželstvo má zmysel. Povedal by som, že len vtedy existuje ono de facto. Však je tak, milostivá pani. Ale s dovolením, čo vy rozumiete pod skutočnou láskou? No, ako to? Veď, čo je láska, to každý predsa vie. S dovolením, ja neviem. Bolo by to treba vysvetliť. Čo? Prosím, vysvetliť. Čo kto rozumie pod láskou? To je predsa jednoduché. Láska to znamená dávať bezvýhradnú prednosť jednému pred všetkými ostatnými. Pravíte dávať prednosť? Na ako dlho? Na mesiac? Alebo na 2 dni? Či na pol hodinu?
No, dovolte. Vy máte na mysli, ste niečo celkom iné ako ja? Nie, prosím. Myslím na to isté. Pani má na mysli skutočnú lásku, chápete? Manželstvo musí vyplývať zo vzájomnej náklonnosti. Ak chcete, z lásky. Len vtedy je niečím tak rečeno posvetným. Manželstvo bez lásky nemá v sebe nič mravne záväzného, však, milostivá pani. Áno, tak som to myslela. Tak. Rozumiem. Ja myslím na to isté ako vy. Dávať prednosť jednému alebo jednej pred všetkými ostatnými. Ale sa s dovolením pýtam, na ako dlho? No, predsa na dlho. Niekedy na celý život. Také niečo býva len v románoch. V živote, viete... Prečo by to nebolo možné aj v živote? Lebo v živote, pán môj, takéto dávanie prednosti trvá obyčajne len pár rokov. Alebo častejšie pár mesiacov. Alebo len pár týždňov. Čo to vravíte? Nie, prepáčte. Nerozumeli sme si. Ja viem. Vy hovoríte o tom, ako by to malo byť medzi mužom a ženou, a ja o tom, ako to v skutočnosti je. V manželstve namiesto posvetných citov a vznešených vzťahov prevláda nuda, nezáujem o seba, neznášanie, hádky, urážky. Je to už čoskoro po medových týždňoch. Namiesto posvetnej lásky hádky pre každú maličkosť. Ja som to zažil. A predstav si, ten pes dostal na výstave medailu. Včera si vravel, že dostal diplom. Veď hovorím, Líza, že dostal medailu. Včera si povedal, že dostal iba diplom. A teraz vravíš, že medailu. Nie, ja som nepovedal, že diplom, ty si povedal. Veď som počula, ako si včera povedal. Nie som hluchá. Ja teda klamem, čo? Ja klamem. Nie, prekrútiš každé slovo, len aby si mal pravdu. Líza, mlč, prosím ťa. To ty vieš. Umlčať každého. Už toho mám dosť. Urážať, to je tvoje. Prestaň, lebo ťa... No čo má? Tak ty neprestaneš, ty. Urážať sa nedám. No pust ma. Tak dosť, lebo neručím za seba. Pust ma, ty. Deti, otec ma bije. Klameš, kto ťa bije? Kto? Nie je prvý raz, ty si všetkého schopný. Aj deti ťa už prekúkajú. Deti, len sa nepretvaruj, ty. Tebe je všetko pretvárka. Zabiješ človeka a ešte budeš kričať, že sa pretvaruje. Čuž, No čo má? Ty prestaň, lebo oľutuješ. Ty, bodaj si zdochla. Čo, Líza, čo? Čo ti je? Zamdela. Líza, veď vstaň. Nemôžeš? Ja som to nemyslel tak. No poď, pomôžem ti. Ľahneš si na pohovku. Prejde ti to, Líza. Vy teda neveríte, že existuje cit, ktorý voláme láskou a ktorý trvá nie mesiace, ale roky, celý život? Nie, tomu neverím. Aká láska na celý život, keď každý muž pociťuje ku každej čo len trochu súcejšej a zvodnejšej žene to, čo vy nazývate láskou. A keby aj obdaril láskou na celý život jednu ženu, ona skôr či neskôr dá prednosť inému. Tak je to na tomto svete. Ale... Vy teda nepripúšťate, že môže existovať vzájomná opetovaná láska medzi mužom a ženou? Nie, to nie je možné. Ako nie je možné, aby vo voze plnom hrachu dve poznačené zrnká spadli vedľa seba. Ale o to nejde. A o čo teda? Povedal by som, presítenie sa. Ľúbiť celý život jednu alebo jedného. To je to isté, ako povedať, že jedna svieca bude horieť celý život. Vy stále hovoríte o niečom inom. Prepáčte, o zmyselnej láske. Nepripúšťate lásku založenú na spoločných ideáloch, na duševnej príbuznosti? Duševná príbuznosť, spoločné ideály. Ale v takom prípade netreba, prepáčte, spolu líhať.
Či vari kvôli spoločným ideálom muža žena spolu líhajú, a? Nie, pán môj, skutočnosť vyvracia vaše slová. Väčšina predsa žije manželským životom v duševnej a telesnej zhode a považujú to za prirodzené. Mnohí žijú v trvalom manželskom zväzku. A manželstvo v našich časoch je obyčajná pretvárka, číri klam. A ja tvrdím, že manželstvá boli a budú. Boli. Ale prečo? Prečo sa ľudia ženia a vydávajú pre vznešené ideály, pre duševné seba zdokonaľovanie? Ja vám poviem prečo. Pre telesnú rozkoš, aby mohli legálne hýriť a bezúzdne vychutnávať telesné slasti. To nemyslíte vážne? Dnešné manželstvo je obyčajný podvod. Ohavná pretvárka a vzájomné týranie sa dvoch sebcov odsúdených na doživotné spolužitie. Takéto zovšeobecnenia k ničomu nevedú. Nemôžete poprieť, že existujú aj dobré manželstvá. No, možno existujú dobré manželstvá, neviem. Ale väčšina, verte mi, je takých, že je to iba vzájomné mučenie sa, bez nádeje na úľavu, namiesto doživotnej lásky, doživotné peklo. Často už po 2-3 mesiacoch sa manželia začnú nudiť, liesť si na nervy. Začnú sa škriepiť, hádať sa pre nič za nič, pre každú hlúposť. Začnú sa navzájom obviňovať, zraňovať, odsudzovať a napokon nenávidieť. Nevajte sa, ale vy ste príliš zaujatí. Kto prežil to peklo zvané manželstvo, ten vie, ten chápe, prečo sa dvaja ľudia pripútaní k sebe neprirodzeným vzťahom navzájom ničia. Prečo sa zabíjajú. Áno, iste. Aj také kritické epizódy v manželstve bývajú, ale hádam... Vidím, že ste ma spoznali. Ľutujem. Nemal som tú česť. Ľutujem, nemáte čo ľutovať. Nejakú ľútosť si nezaslúžim. Som Pozdnišov. Iste ste počuli. Ten, čo sa mu prihodila tá epizóda. Nechápem. Aká epizóda? Taká epizóda, že som si zabil ženu. Ale na tom nezáleží. Napokon odpuste, ja vás nebudem obťažovať. Ja som nechcel. Totiž... Prepáčte. Ja už aj tak vystupujem. Ja tiež vystupujem. Tak, aby sme sa pripravili. Však prepáčte. Líza, zdalo sa mi, že počujem tvoj hlas. Už som skoro zabudol, aký máš hlas. Andruša má osýpky. Čo sa čuduješ? Celú noc som oka nezažmúrila, ale tebe je to fuk. Tebe sú karty a poľovačky prednejšie ako deti. Vasia vracala. Choď aspoň po doktora. Všetko je len na mojej hlave. Ty sa vieš dokonale vyhnúť všetkým povinnostiam a ešte máš tú drzosť tvrdiť, že sa staráš o rodinu. Mám toho dosť, rozumieš? Pokrk. Si smiešný a trápny s tým svojim večným podozrievaním. Ako by som mala čas na pletky. S tebou by ani aniel nevydržal. Ale raz budeš strašne ľutovať, že mi takto ničíš život. Nenávidíš ma, Líza. Viem to, že ma v skrytosti duše nenávidíš za všetko, čím ťa sklamalo manželstvo. Darmo sa maskuješ, darmo sa pretvaruješ, bojíš sa tej nevraživosti a nenávisti, tajíš ju v sebe, ale nedokážeš sa jej zbaviť. Naopak, zo dňa na deň jej pribúda. Vieš ma perfektne vyprovokovať, rozčúliť, uraziť, ponížiť. Lebo sa mi chceš pomstiť, Líza, za všetky sklamania a trápenia. Sme ako dvaja väzni v jednej cele odsúdení na doživotie. Už ani nevieme, či tú vzájomnú zlobu a nevraživosť voči sebe
plodia naše rozdielne názory, alebo či zloba a nevraživosť plodia tie rozdielne názory. Nech poviem čokoľvek, ty si už zo zásady proti. Kam sme sa to dostali, Líza? Ako by sme sa mstili na sebe za to, že sme naleteli na to klamstvo zvané láskou a na ten podfuk zvaný manželstvom. A najsmutnejšie na tom je, že je to mimo našej vôle. Sprznená príroda v nás sa nám takto mstí. To sa nemôže dobre skončiť, Líza. Dobre, že vystúpili, iba tárajú. Prepáčte, ja vystupujem až na ďalšej stanici. Vy ste po celý čas ani slovka nepovedali. Počúval som. Nerád sa miešam do cudzích vecí. Áno. Viete teda, kto som a čo som vykonal. Ak vám je nepríjemné sedieť so mnou, môžem si presadnúť do iného kupé. Na čo, prosím vás? Ja len nechcel by som, aby ste... Netreba. Už je noc. Nechce sa vám spať? Ani nie. A čajík mám so sebou. Nebude sa páčiť, len je trochu prituhý. Ďakujem. Vy zrejme nesúhlasíte s tým, čo som vravel o manželstve. Neuvažoval som o tom. Ani ja som neuvažoval, kým sa mi neprihodila tá epizóda. Až vtedy sa mi otvorili oči a uzrel som v celej nahote obľudnosť pretvárky, v ktorej žijeme. Ohavnú nemravnosť našich manželstiev. To je strašné. Čo tým myslíte? Ten hanebný vzťah k žene. Aký vzťah? Aký iný, hnusný, nemravný. Ja som pred svadbou žil tak, ako žijú všetci v našich kruhoch. Nie, nemyslíte si, že som patril medzi tuctových zvodcov, ba nemal som ani neprirodzené chúťky. Neurobil som si z toho hlavný cieľ života, ako mnohí iní z mojich rovesníkov. Viete, ja som sa oddával smilstvu rozvážne, slušne, kvôli zdraviu. Ešte som bol na to aj hrdý a pokladal som to za prirodzené, teda mravné. Ale ak ste boli presvedčení, že nekonáte nejaké zlo, no tak potom... Práve v tom je najväčšia ohavnosť. Napokon nemravnosť nie je nič telesné, nejaké neprirodzené chúťky. Skutočná nemravnosť spočíva v tom, že sa človek vymaní z mravného vzťahu k žene, s ktorou telesne obcuje. Chápete ma? Chápem. Ale myslím si, že tie vzťahy sú zložitejšie. Áno. Ale ak ich obnažíte, ukáže sa, že existuje iba mravný alebo nemravný vzťah k žene. Pamätám sa, ako ma raz hrízlo svedomie, keď som nestihol zaplatiť žene, ktorá sa mi oddala, pravdepodobne z lásky. Uspokojil som sa až vtedy, keď som jej poslal peniaze, len aby som nebol k nej ničím mravne zaviazaný. No nie je to podlosť. Tak. A ako potom podľa vás si má zariadiť tieto veci neženatý mladík? A prečo by si musel niečo zariadovať? Kvôli zdraviu? Vidíte, v tom je tá obľudnosť, že on vraj nemôže bez toho žiť. Vraj on musí kvôli zdraviu. I so mnou tak bolo. Keď som mal 15 rokov, trápil som sa, umáral, zhrízal. A v predstavách okusoval rozkoš neresti. Vidíte? Už som bol v duchu skazený, hoci som ešte ani nesiahol na cudziu bytosť, na ženu. Prvý raz ma nahovoril bratov kamarát. Riadne sme si uhli a podgurážení vybrali sme sa do verejného domu. No a čo? Veď sa to smie, veď je to dovolené, to je prosím iba taká nevinná zábava, ba čo zábava, zdraviu prospešná nevyhnutnosť. Neviem.
Hovorí sa, že verejné domy sú nutným zlom. Nutným? To je s prepáčením hnusná lož. Je to miesto, kde sa prznia telá i duše. Hnus. I mňa to poznačilo na celý život. Potom som už bol telesne skazený, duševne zmrzačený. Čistý, prirodzený vzťah k žene som už nemohol nadobudnúť. Viete, človek, ktorý používa ženy ako nástroj rozkoše, už nie je normálny, hoci tak vyzerá. Či chce, či nechce, je smilník. Môže sa pretvarovať a maskovať, koľko chce. Môže sa zdržiavať od svojej neresti márne. Je ako notorický alkoholik či morfinista. Čistý, bratský vzťah k žene už nikdy nebude mať, to mi verte. Bude sa celý život čvachtať v bahne nemravnosti, až kým neutonie v ňom, ako sa to stalo mne. Irónia osudu je, že toho človeka som ja priviedol k svojej žene, k Líze. Akého človeka máte na mysli? Toho ničomníka. Čudná vec. Už na prvý pohľad sa mi nepáčil. Ale akási osudová sila ma nútila, aby som ho neodstrčil. Aby som sa s ním zblížil. Môj vzťah k nemu bol od začiatku neprirodzene napätý a podozrievavý. Čo som maskoval prehnanou zdvorilosťou. Dovol, Líza, aby som ti predstavil pána Truchačevského. K službám, milostivá pani. Pán Truchačevský je hudobník, husľový virtuós. Práve sa vrátil z Paríža. Počula som prirodzene. V Moskve sa teraz veľa o vás hovorí. No, chcela som povedať o vašej hre. Ste veľmi láskavá, milostivá pani. Som len skromný, salónny fidlikant. Váš manžel mi prezradil, že sa venujete hre na klavíri. Kedysi možno. To viete, nie času. Deti, dom, každodenné povinnosti. Všedná próza života. Bola by škoda nevyužiť vzácny dar, akým je váš hudobný talent. Zveličujete. Ale vy nám zahráte, však? Ak nebudete mať námietky, milý priateľ, rád by som poprosil milostivú paniu, aby nám zahrala niečo na klavíri. Bolo by mi cťou, keby ma sprevádzala. Ale to ja neviem. Nemala by som odvahu. Tak dávno som už nehrala. Totiž, prečo nie je prirodzene, že vás bude sprevádzať? Ráčte nás navštíviť v nedeľu. Dobre, pozveme zo pár hostí. Bude nás tešiť, ak nás poctíte svojou hrou. Líza si iste ráda s vami zahrá. Však Líza. Pozerám na teba, Líza, a nepoznávam ťa. Ako si sa odrazu zmenila, akým zvláštnym, neprirodzene zaliečavým tónom sa rozprávaš s týmto človekom o bezvýznamných veciach. Ako ti odrazu ožili oči, ako ti znervóznili prsty, vyhýbaš sa jeho zraku a zároveň vnímaš každý záblesk v jeho očiach, každý záchvev na jeho tvári. Začala sa medzi vami hra, plná skrytých významov a tajomných signálov, maskovaných záplavov nevinných banálnych fráz. Čo sa to s tebou porobilo, Líza? Ako je možné, že ty nevidíš, ako z jeho uhladených rečičiek a svetáckých manier vystrkajú čertové rožky chlipné chúťky? Vieš, čo mi raz povedal brat tohto fidlikanta? Vraj poriadny človek nechodieva do verejného domu, kde je špina, môže dostať syfilis, ale nájde si na to poriadnu vydatú ženu a má to bez rizika. Aj tento je taký istý. On iba predstiera, že mu ide o hudbu. Líza, spamätaj sa, kým nie je neskoro. Človek si príde k tebe posedieť, pozhovárať sa, ty fajčíš, mlčíš a mračíš sa. Vidím, že ti je proti vôli. Čo zase mi je proti vôli? No, že budem v nedeľu hrať s Truchačevským. Prečo by mi to malo byť proti vôli? Veď vidím na tebe, že je. Ty
Ty vidíš, ty vždy všetko vidíš. Gratulujem ti k jasnovidectvu. Tak potom prečo sa tváriš? Nechajme to. No nie. Len mi povedz, čo máš proti. To, že sa správaš ako Ak ma dajaká. chceš urážať, tak ja radšej odídem. Choď si do čerta. To ty vieš nadávať ako kočiš. Ale to ti hovorím. Ak tebe nie je posvetná česť našej rodiny, mne je a ja nedopustím, nedovolím zhanobiť. Čo sa ti robí? O čom to hovoríš? Ty dobre vieš, o čom hovorím. Čo sa vlastne stalo? Že si chcem zahrať? Sám si predsa navrhol... Čerťa beraj s tvojim hraním. Spamätaj sa, nemáš najmenší dôvod, aby si ma takto ponižoval. Hovorím ti, práť sa odtiaľto. Prestaň. Prestaň, lebo oľutuješ. S tebou sa už vôbec nedá vydržať. Čo ty vlastne chceš odo mňa? Ešte sa aj pýtaj, neviniatko. S kým ma to chceš ponížiť, ty, zmizni, lebo ťa zabijem. Jasia, čo ti je? Čo je s tebou, preboha? Odíď, lebo ma doženieš do zúrivosti. Ja neručím za seba. Jasia, čo je s tebou? Čo ti je? Vravím ti, zmizni, strať sa mi z očí. Ty teraz oľutuješ, ale už bude neskoro. Nie, takto nie. To k ničomu nevedie. Musím sa uspokojiť. A čo keď jej krivdím? Možno si to len namýšľam. Ešte z toho chorie vedie to hysterička a zás len ja budem na vine. Aby si niečo nevykonala. Mal by som, kvôli deťom by som mal napokon Čerdoberaj s Fidlikantom. Nech si zahrajú spolu. Žiarliť, veď je to smiešne a hlúpe. Čo ma po ňom, pôjdem za ňou, koruna mi z hlavy nespadne, keď urobím prvý krok. Si chorá, Líza. No veď sa už uspokoj. Čo bolo, nechcel som. Odpusť mi to. Ako si mohol čo len pomyslieť, že ja, že on... Keď som vás videl spolu, ako hráte, ako si pritom rozumiete, chápeš, ten súlad medzi vami. Ty si myslíš, že by som sa dala omámiť takým človekom? Myslíš, že žena ako ja môže k takému človeku ako on cítiť aj niečo iné ako pôžitok zo spoločného hrania? Odpusť. Nechcel som ťa trápiť, ale sám som trpel. Dobre vieš, že mne išlo jedine o hudbu. Ale ak chceš, nemusím ho už nikdy viac uvidieť. Nemusí k nám prísť v nedeľu. Dobre? Dobre, Líza. Napíš mu, že som chorá a tým sa to skončí. Len to ma mrzí. Čo ťa mrzí? Že niekto si môže pomyslieť, aj on si to môže pomyslieť. No? A že sa ho bojíme. Chápeš? A ja som priveľmi hrdá na to, aby som komukoľvek dovolila takto o nás zmýšľať. Veď, tak si myslíš, nech príde teda v nedeľu. A nebude ťa to rozčuľovať. Prečo by ste si spolu nezahrali? No čože, zahráte si, nie? Pôjdeš zajtra na tú poľovačku? Sľúbil som, že pôjdem, tak pôjdem. Veď, dobre. Basia, ty si sa už vrátil z poľovačky? Nevedel som, že máš návštevu. Dobre, že si prišiel. Nedohodli sme sa s pánom Truchačevským, čo budeme v nedeľu hrať. Preto prišiel. Áno, priniesol som sľúbené noty. Sľúbené noty? Aké sľúbené noty? Minule už žiadnych notách nebola reč. Ani o ďalšej návšteve. Vymysleli ste si to, aby ste zakryli zmetok a prekvapenie. Nečakala si ma, Líza, a ja, idiot, som sa nazdával. Nie, mňa sa vám nepodarí oklamať, darmo sa tvárite tak nevinne. Vidím vám až na dno duše. Priniesol som sľúbené noty. Len sa nemôžeme zhodnúť, čo máme hrať. Ja navrhujem Beethovenovú sonátu pre husle a klavír a milostivá pani nejaké drobnejšie skladby. Už neviem. Na Beethovenovú sonátu si netrúfam. Je to náročná skladba, dlho som nehrala. Náš priateľ, pán Truchačevský, má vytríbený vkus. Spoľahni sa na ňo, Líza. Ak smiem, rád by som navrhol s láskavým dovolením Beethovenovú Kreuzerovú sonátu. Čo poviete na to?
Je to lákavé, ale bojím sa, že to nezvládnem. Vy, milostivá pani, hravo. Skúsime si to. A ja si vašu hru rád vypočujem. Dovolíte však. Prosím, prvé presto. Ako si rozumejú, už sa našli, vznášajú sa v magnetickom poli hudby ruka v ruke. Líza, ešte nikdy som ťa nevidel takúto. Bože, ako ti žiaria oči a máš v nich toľko pokory, odovzdanosti aj radostného triumfu. Nikdy dosiaľ som nevidel na tvojej tvári takýto blažený a zároveň bolestný úsmev. A ten ťa, Líza, odhaľuje. Tvoje vnútro plné sladkej trízne a rozkoše. Nepoznávam ťa, Líza. Vlastne, čo poznám z teba, je iba tvoje telo, ktoré som si raz navždy prisvojil. Ale ty mi nepatríš. A teraz cítim, že ani tvoje telo mi nepatrí. Nemôžem ním vládnuť, nemôžem mu rozkázať, aby pri dotyku s telom tohto ničomníka necítilo slastné chvenie. Nevlastním ho, hoci ho mám úradne pridelené. Je tvoje, môžeš si s ním robiť, čo chceš. Môžeš ho darovať inému. To je strašné. Keby si vedela, ako trpím. Čím si ťa opantal, Líza? Hladkými prázdnymi rečičkami, banálne krásnou tvárou, vlhkými mandľovými očami, alebo hudbou? Ty nevidíš, že je to obyčajný ľachtikár bez zásad, možno iba s jedinou zásadou. Neodhodiť nejakú príležitosť, vychutnať všetky ponúkané rozkoše. Teba to neuráža, neponižuje ťa to, Líza. Si ním ako zhypnotizovaná. Ako ľahko a rýchlo si ťa zotročil. Čím? Touto prekliatou hudbou? Áno, to je jediné, čo dokáže. V hudbe nepredstieratej sa dáva celý. Je ako vo vytržení, keď hrá, je ako zmyslov zbavený. Tým ťa opantáva, Líza. A ja, Pani Bože, musím sa na to bezmocne pozerať a pritom sa tváriť, že je všetko v poriadku. Vaša pani priateľ môj hrá vynikajúco. Vie dať do hry celú dušu. Je pre mňa rozkoš hrať s ňou. Ale nie, je to vaša zásluha. Ja sa vám naozaj nemôžem rovnať. Naopak, ja som nesmierne vďačný vám, milostivá pani, za tento nezabudnutelný večer. Nož áno, vydarený večer. Líza nemá príležitosť, aby si mohla zahrať s takým virtuózom, ako ste vy. Preceňujete ma, priateľu. Ale čo sa týka milostivej panej, verte mi, má nepopierateľný talent. Ano. Škoda by ho bolo nezúročiť. Iste. Len viete, koncertná umelkyňa už z nej asi nebude, však Líza. No, dovolil by som si oponovať. Technika v hre nie je všetko. Áno. Cit, zmysel pre krásu. A to pani má. Lichotíte mi. Ja naozaj neviem. Nož, vďaka. Ja zajtra musím odcestovať. Mám povinnosti.
Na dlhšie musím. Počul som. Náčelník šľachty nemôže chýbať na zhromaždení. Myslím, že sa už neuvidíme však. Áno, totiž ja tiež odchádzam. Vraciam sa do Paríža. Áno? Už vlastne mali by sme sa rozlúčiť. Líza a ja sme vám vďační za tieto krásne chvíle. Škoda, že už cestujete, pán Truchačevský. Povinnosti. A vy, milostivá pani, nezanedbávajte hudbu a nikdy sa jej nezrieknite. Bola by to večná škoda. Čo už ja? Deti, dom, plno všedných starostí. Niet kedy. Áno, áno. Aj hudba chce svoj čas. Tak srdečná vďaka. Mne bolo cťou a potešením zahrať si s vašou paňou. Tak dovidenia. Do nevidenia. Stráca z nášho života. Líza sa uspokojí, počase zabudne na teba i na tvoju prekliatú hudbu. Môžeš ňou hypnotizovať a zotročovať iných. Nám daj pokoj. Keď sa nám stratíš z očí, mňa prestanú mučiť podozrievania, ponižujúca žiarlivosť. Všetko sa napraví. Zas bude medzi nami dobre, Líza. Čo povieš? Viete, vtedy som ešte nechápal, že môj nemravný, s prepáčením, samčí vzťah k žene, ako krásnemu zvieraťu poskytujúcemu telesnú rozkoš, sa nemôže skončiť ináč ako vraždou ducha a potom i tela. Prečo by sa to vždy muselo takto skončiť? Lebo núčime tie nešťastnice páchať zločin. Aký zločin máte na mysli? Zločin voči prírode v nás. Nútime ženu, aby proti svojej prirodzenosti bola zároveň milenkou, dojkou, matkou i slúžkou. Na také čosi neklesne nijaké zviera. To, čo nazývate láskou, je neresť. Prečo neresť? Telesné vzťahy medzi manželmi sú predsa prirodzené, nie? Prirodzené? Mýlite sa, priateľ môj. Prirodzené je napríklad jesť. Jesť je radostné, príjemné. Človek sa za to nehanbí. Ale to je iné, to nemožno porovnávať. Prečo sa človek pri pohlavnom styku hanbí? Lebo si uvedomuje, že porušuje v sebe mravný zákon, pácha zlo, smilní a zároveň cíti, že mravný zákon sa mu vypomstí. Preto má strach, ktorého sa nedokáže zbaviť a hanbí sa za to, čo robí. Nemôžem s vami súhlasiť. Manželstvo by nemalo zmysel, keby muž a žena nežili v najintímnejšom spojení. A ja vám poviem, že pohlavná vášeň oddiata do akéhokoľvek rúcha je zlo, strašné zlo. A proti zlu treba bojovať. Nie ho ešte roznecovať. Pravíte zlo? Áno, uzákonené zlo. Ale veď ako ináč? Poznáte slova Evanjelia o tom, že každý, kto s hriešnou túžbou pozrie na ženu, už s ňou scudzoložil? Ale poznám, pravda, že... Ale ide predsa o cudziu ženu. Mýlite sa. Práve, že tieto slová sa netýkajú len cudzích žien, ale najmä vlastnej ženy. Nie. Ako by sa potom udržiaval ľudský rod. No, len to. Len aby, nedaj Bože, nevyhynul ľudský rod. Hlásať zdržanlivosť plodení detí preto, aby sme si dopriali viacej rozkoše. Prosím, to sa môže. Ženy, nerodte, aby sme vás mohli mať každý deň pre páchanie nemravnosti. Ale mukničo len slovo o pohlavnej zdržanlivosti v mene mravnosti, ľudkovia milí, hneď sa spustí krik, len aby ľudský rod nevyhynul. Keby všetci prijali váš názor, ľudský rod by naozaj vyhynul. A na čo sa má, prosím vás, udržiavať ľudský rod? Ako to na čo? Na to, aby ľudia žili. A na čo?
Majú žiť. Na čo žiť? Ak ich život nemá nejaký zmysel. Život pre život nemá zmysel. No ak život má nejaký cieľ, je jasné, že po dosiahnutí tohoto cieľa život zanikne. O akom cieli hovoríte? Myslím si, že cieľom ľudstva je blaho, dobro, vzájomná láska a túžba potom, aby všetci ľudia splynuli vo všeľudskej láske. Povedzme. Ale ako tento cieľ chcete dosiahnuť? No, pozrime sa na to takto. Čo nám bráni, aby sme dosiahli tento cieľ? Myslím mnohé veci. Ja vám poviem, čo nám v tom bráni. Vášne. A zo všetkých vášní je najsilnejšia, najhoršia pohlavná vášeň. Ak dokážeme zničiť všetky vášne v sebe, splní sa proroctvo a ľudia splynú v jednote lásky. Ľudstvo dosiahne svoj cieľ a prestane jestvovať. Rozumiem, čo myslíte. Ale sa nazdávam, že ľudia aj tak nechcú prestať žiť. Chcú žiť. Žiť? Ale prečo? Či nie preto, aby dosiahli svoj cieľ? Aby sa splnil ich ideál? Aký ideál? Nuž nehádam ideál králikov, alebo svíň, čím viac sa rozplemeniť. Či ideál opíc a Parížanov, čím najviac a najrafinovanejšie vychutnať rozkoš pohlavnej vášne. Teda, aký ideál? Ideálom ľudstva je dobro. A dobro sa dosiahne len mravnou čistotou a zdržanlivosťou. Absolútna zdržanlivosť, neurazte sa. To je nielen kruté, ale aj neuskutočniteľné. Aké kruté? Naopak, je to prirodzené a dôstojné človeka. Ľudstvo sa musí zomknúť do vedna ako roj včiel a nie plodiť sa do nekonečná ako hmyz. Ľudia musia, ako tie včely, vychovať si bezpohlavných jedincov. Potom sa nebudú stávať také epizódy, aká sa stala mne. To, čo sa stalo vám, sa predsa stáva zriedka. Mýlite sa. Zabíjame sa denne. Po troche. Po kúsku. Nepotrebujeme na to ani nôž, ani revolver. Aj na súde sa ma vypytovali, čím ste ju, ako ste ju, hlupáci. Zabil som ju už dávno predtým, keď som sa k nej priblížil so smilným zámerom. Nie s láskou v srdci? Láska. To je tak. Žena sa zaľúbi a vydá. Čo to z tej takzvanej lásky sa jej aj dostane. Ale ani zďaleka nie toľko, koľko očakávala. Koľko si vysnívala. Namiesto náruživej lásky prežíva v manželstve samé sklamania a rozčarovania. Rodí, trápi sa s deťmi, trpí s ich chorobami. Čože je to za láska s mužom, s ktorým sa neustále háda pre každú maličkosť, ktorého má pokrk? Nož zatúži ona po inej láske. Po novej, sviežučkej láske bez trápenia a príkrých povinností. A tu sa jej, ako na zavolanie, pripletie do cesty dajaký príťažlivý darebák, bezmorálny škrupul. No, a je to. Vraveli ste, že ten huslista odišiel. Nie je podstatné, či on, či iný ničomník. Podstatné je, že to ináč dopadnúť ani nemohlo. Prečo? Líza sa zmenila. Pľuchaví doktori zakázali jej rodiť. Poradili jej, ako už nemať deti. Zbavili ju teda materských povinností a mravných záväzkov. Naučili ju nebáť sa počatia, nebáť sa telesnej lásky s mužom. Nemusela rodiť a dojčiť, začala sa venovať sebe. Opeknela, zaoblila sa, dozrela do akejsi plnej vyzývavej krásy, ktorá dráždila a ako magnet priťahovala mužov.
Vaša pani bola zaiste krásna žena. Bola vtedy v plnej sile 30-ročnej, dobre živenej, sebavedomej ženy, ktorej ako bujnému koňovi odrazu zložili z chrbta sedlo. Chápete? Zrazu nemala nejakú mravnú úzdu, nejaké manželské zúbadlo, nejaké zábrany, ako ich nemá 99% našich žien. Hádam, nie je možné takto zovšeobecňovať. A naše ženy sú vychovávané v tom, že na svete je len jediná vec hodná povšimnutia. Láska? Áno, láska. A keď jej nie v manželstve, treba si ju nájsť inde. Čo jej v tom môže zabrániť? Strach pred počatím? Toho ju zbavili tí pľuhavci doktori. A tu príde taký elegant s husličkami a napomádovanými vlasmi. Tak vtedy neodišiel? Vycestoval som na zhromaždenie šľachty presvedčený, že je už preč. A tu som dostal list od Lízy. A deti sú zdravé, nemusíš mať o ne obavy. Prekárajú sa s pestúnkom. Truchačevský mi priniesol slúbené noty. Povedal, že ešte príde si so mnou zahrať, ale ja som odmietol. Čože? Truchačevský mi priniesol sľúbené noty? Aké sľúbené noty? Veď nebola reč o nejakých notách. A povedal, že ešte príde si so mnou zahrať. Príde s tebou zahrať. Ako to? To znamená, že on neodišiel, nevycestoval do Paríža, ale veď sme sa rozlúčili na celkom. Ničomu nerozumiem. On aj naďalej chodíva k nám, chodíva k tebe, Líza. Je to možné? A tá rozlúčka, to bol len maskovací manéver. Vy ste sa dohovorili za mojím chrbtom a teraz... Nie, čo ma to posadlo? To predsa nemôže byť pravda, nemôžem tomu uveriť. Líza, ty, že by si s ním... S takýmto... Nemôžem uveriť v toľkú špinavosť, podlosť a mravnú spustlosť. A ja blázon som vám uveril. Oklamali ste ma, Líza. Podviedli ste ma. Ako som vás len mohol nechať samých. Vy ste sa v duchu oddali jeden druhému už vtedy, keď ste hrali spolu Kreuzerovú sonátu. Mali ste to napísané na tvárach. A teraz musím sa hneď vrátiť domov. Nie, nevydržal by som to tu do konca zhromaždenia. Vrátim sa domov a presvedčím sa. Bože, čo som sa to dožil? Musím domov. Vy ste sa už ráčili vrátiť? Ráčil. Ako to, že o 1:00 v noci sa hore ešte svieti? Čo sa stalo? Nič, prosím, nič. Je tam len návšteva. Návšteva? Áno, prosím. Pán Truchačevský. Toto je jeho kabáčo. A kto ešte je hore? Nikto, prosím. A deti? Chvála Pánu Bohu, zdravé sú. Už dávno spia. Milosť pán, mám povedať pani, že ste sa ráčili vrátiť? Netreba. Áno. Igor, vezmi si drožku a hýbaj na stanicu. Vyzdvihneš mi batožinu. Dobre, milosť pán. Vedel som to. Bože, ja som to vedel. Ona sama s ním v noci. To už nie je odvaha, ale drzosť. To náročky sa neskrývajú, aby to vo svojej neuveriteľnej bezočivosti vyzeralo ako nevinnosť. Veď kto by uveril, že by si dovolili takto na očiach za mojím chrbtom? Teda všetko je rozhodnuté. Len aby ma nepočuli, aby som vás nevyplašil. Aby ste si nestihli vymyslieť novú lož. Musím vás pristihnúť. O nie, mne neprejdete cez rozum. Čo ste si navarili, to si aj zjete. Len potichu. Vyzujem si čižmy, aby som vás nevyplašil. Prečo si mi to urobila, Líza? Čím som si zaslúžil toľké poníženie? Som predsa čestný človek, nikdy som nikomu vedome neublížil. Bol som ti verný, Líza, a ty takto. Hodila si sa mu na krk, len čo som Pety z domu vytiahol.
Uch, ty suka, pľuhavá suka. Przníš sa, a kde v mojom dome tuhľa vedľa izby, kde spia naše deti, ktorým si predstierala lásku. Tá bezočivosť. Ubohé deti, čo bude s nimi? Na to nemyslíš. Ty nie si človek. Nie. Ja neznesiem toľké poníženie. Ja to nemôžem zniesť. A to pomyslenie, keby som vás takto nepristihol, všetko by si mi zatajila. Privítala by si ma, ako by sa nič nestalo. Vyčesaná, navoňaná s dráždivou príchylnosťou sprzneného tela. Nie, všetkému je koniec. Nie, pušku nie. Trasú sa mi ruky. Dýka je ostrá. Aj ty si sa dočkala. Dostaneš, Líza, čo si zaslúžiš. Dostaneš, čo si. Tak, to ste. To ste vy? Vy ste sa... Áno. Práve sme sa trochu sme hrali. Vasia, nečakala som ťa. Vidím, že ste hrali. Áno, hrali sme a ten čas... Hrali. A čo to zdesenie na vašich tvárach? To nedokážete skryť. To vás prezrádza. Čo sa bojíte, keď ste len hrali? Vyrušil som vás z milostného opojenia, teraz neviete, či sa vám podarí oklamať ma, alebo nie. Preto ten rýchly, spýtavý pohľad na seba. Predstierať nevinnosť, či priznať sa. Vie, či nevie? Nie, Líza. Toto sa vám nepodarí. My sme len... Spamätajte sa, priateľu. Áno, vy ste len hrali, vidím. Čo sa vám robí? Vasia! Nechaj ho! Čo ty robíš? Tu máš ty! Ty ho ešte brániš, ty! Čo je s tebou, Vasia? Preboha, spamätaj sa, nič sa nestalo. Neklam, ty suka! Prisahám ti, nič sa nestalo, nič! Klameš! Vasia! Tu máš! Tu máš! Bože môj! Čo ste to urobili? Vy ste sa úplne zbláznili! Pomoc! On ju zabije! Pomoc! On ju zabije ju! Čo si to vykonal? Ty si ma zabil. Zabil? Ja som ťa zabil? Áno, krv tečie ti z hrude krv. Musím byť teraz spokojný. Musím vedieť, čo robím. Sadnem si. Aký som ustatý, ledva stojím na nohách. V hlave mi hučí. Niekto klope? Nebudem na to myslieť. Ešte to Líza klope. Líza, si to ty? Nič sa teda nestalo? Nie. Líza je predsa tu. Tu leží na zemi. Aký som len ustatý, keby som si mohol všetko pokojne rozmyslieť. Kto to klope? Isté je to polícia, čo so mnou urobia. Obesia ma. Musím sa zabiť sám, kým ma zatknú. Tak sa to predsa robí. Najprv zabil ju a potom seba. Mal by som sa pozrieť, kto klope. Nevládzem. A je mi to jedno. Ty umieraš. Ja som ťa zabil. Tak predsa je to pravda. Budem pri tebe, Líza, keď umieraš. Keď si muž zabije ženu, mal by byť pri nej. Potom sa aj ja zabijem. Času dosť. Počkať. Kde mám čižmy? Je to hlúpe takto v ponožkách. Natiahnem si aspoň papuče. Ale kde sú? Líza, ty umieraš. No vidíš, a ten podliak utiekol stade to ako bez duše. Chceš, aby som bol pri tebe, Líza? Možno sa chceš kájať. Nie, Líza. Mňa neobmekčíš. Ja sa už nedám oklamať. Prečo si mi to urobila? Líza, počuješ ma?
Líza. Dosiahol si svoje. Zabil si ma. Len pokojne lež, Líza. Ale deti ti nedám. Sestra ich opatrí. Vezmi si ich k sebe. Čo to vravíš, Líza? Pozri sa, čo si vykonal. Len sa pozri. Vidíš? Líza, ja som... Prečo si ma? Čo som ti urobila? Preboha, odpusť mi, Líza. Odpustiť? To je nezmysel. Len keby som ostala nažive. Ostaneš. Pravda, že ostaneš. Máš, čo si chcel. Zabil si ma. Nenávidím ťa. Ach, Bože. Si vraj, ale nebojím sa ťa. Už sa ťa nebojím. Zabij ma. Všetkých zabij. A ja ho zabij. On ušiel a nechal ma zabiť. Tiško, Líza, upokoj sa. Prečo si ma zabil, Vasia? Bude všetko dobre, Líza. Aká tma ide na mňa. Líza, otvor oči, Líza. Pozri sa na mňa. Líza, odpusť mi, Líza. Ja viem, to sa už nedá Zabil som ťa, Líza. Všetkému je koniec. Smutné. A súd? Ako rozhodol súd? Súd ma oslobodil. Vraj som ako podvedený manžel zabil svoju ženu v afekte žiarlivosti a v obrane vlastnej cti. Hlupáci. Keď som sa snažil vysvetliť zmysel toho všetkého, čo sa stalo, pochopili to tak, že chcem brániť česť nevernej ženy, jej pamiatku. Hovorím, hlupáci. Spomínali ste deti, kde sú teraz? Deti? No prepáčte, že sa pýtam. Možno vám je trápno o týchto veciach. Nie, to nič. Deti si vzala jej sestra. Nedali mi ich. Tak. Poručil som im všetok majetok. Aj tak mi ich nedali. Považujú ma za blázna. Bol som za nimi. Videli ste ich? Vidieť videl, ale mi ich nedajú. Boja sa, že by som ich vychoval tak, aby neboli takí, ako sme my. Musia z nich vyrásť rovnakí pokrytci, ako všetci. Chápem vás. Je to pre vás ťažké? Neviem. Už by som ani nebol schopný vychovať ich. Prečo? Nevidíte? Som duševná troska, mrzák. Nič mi neostalo, iba jedna strašná skúsenosť. Dnes viem to, čo iní ešte nevedia. Pochopil som, čo iní nechápu. Treba žiť inak, ako my žijeme. Keby som bol vtedy vedel to, čo viem teraz, nebolo by sa to stalo. Chápem vás. Čo sa dá robiť? Vraciam sa teraz domov, na juh. Mám tam domček so záhradkou a sám tam žijem. Odpusťte mi, že som vás takto... Nie je čo odpúšťať. Aj mne už prichodí vystúpiť. Už prepáčte.